Ahojte realitní nadšenci, dnes tu mám pre vás veľmi zaujímavú tému. Budeme sa baviť o cenotvorbe pri predaji vašej nehnuteľnosti. To znamená, že ľudsky povedané budeme sa baviť o tom, ako si správne nastaviť cenu pri predaji svojej nehnuteľnosti, či bytu, domu alebo pozemku. Tak poďme teda na to. Takže budem sa snažiť byť čo najviac stručný, aby som vás zbytočne nespamoval s hrozne veľa informáciami. Takže dve také zásadné ukazovatele, ktoré v podstate určujú cenu vašej nehnuteľnosti. Prvý určite marketing a druhý obhliadky. Hneď si priblížime, čo konkrétne každá z tých vecí znamenajú a ako spolu súvisia. A povieme si to na jednoduchom príklade. Ja ako realitný maklér, keď mi zavolá nejaký klient a povie mi, že chce predávať svoju nehnuteľnosť, tak ja to robím veľmi jednoduchým spôsobom. Najprv si samozrejme dohodnem s tým obhliadku, prídem so všetkou svojou aparatúrou na danú nehnuteľnosť, všetko si spíšeme, porozprávame sa, on mi povie, akú má aj predstavu o cene samozrejme. Tá predstava o cene je častokrát nereálna, ale zas ja vždy hovorím, že cenu určí trh a nie ja, alebo on, alebo ktokoľvek iný. Proste neviditeľná ruka trhu je najviac fair a najviac spravodlivá. My ale samozrejme tejto neviditeľnej ruke trhu vieme veľmi zásadným spôsobom pomôcť, a to prostredníctvom marketingu. To znamená, keď dneska predávate nehnuteľnosť, potrebujete svoj byt pripraviť na predaj. Vypratať všetko, aby byt bol pekne čistý, aby bol vymalovaný, aby bol upravený tak, aby sa novému kupujúcemu páčil. A samozrejme musíte mať makléra, ktorý vie urobiť profesionálne fotografie a natočiť dobrú videoobhliadku, ktorá zaujme kupujúcich. Takisto, keď budete inzerovať, tak musíte si najať realitného makléra, ktorý vie inzerovať na všetky realitné portály, ktoré existujú na Slovensku, aby aj slepý vedel, že vy predávate. Keď máte dobrý marketing, tak budete mať následne na základe toho aj obhliadky. Ak tie obhliadky nemáte, tak to znamená, že máte bohužiaľ príliš vysokú cenu a s tou cenou musíte ísť potom dole. Samozrejme, ak vy si poviete, že nie, podľa mňa cena je dobrá, ale aj tak vy tie obhliadky nemáte, tak bohužiaľ ten byt nepredáte, lebo proste neviditeľná ruka trhu je vždy fér a proste tu nezaujíma, že vy ste si povedali, že cena je takáto, alebo aj maklér vám to povedal. Proste cenu určuje dopyt a pokiaľ ten dopyt nie je taký za tú cenu, ktorú vy ponúkate, bohužiaľ vy s tou cenou musíte ísť nižšie. Takže preto vždy si všímajte, či máte obhliadky alebo nemáte. Pokiaľ nemáte ani jednu obhliadku za mesiac alebo iba jednu obhliadku za mesiac, tak to robíte zle a máte bohužiaľ príliš vysokú cenu. Pokiaľ máte viac obhliadok, treba aj 10, aj 15, aj 20, nezúfajte, stačí iba vytrvať a verte mi, že za tú cenu, ktorú ponúkate pri predaji, tak nakoniec toho kupca nájdete. Aj keď to bude trebárs 20. kupec alebo 21. stačí byť len vytrvalý. Takže toto je dneska z mojej strany všetko. Ja dúfam, že sa vám páčil tento videovlog, že som vám povedal zaujímavé informácie a ak sa vám samozrejme video páčilo, určite mi dajte like a takisto aj odber. Prajem vám krásny večer a ahojte.